Sie zaczął? Hej. Jop. Dobre. CSko hráte? Áno. No. No áno. A mu hovorím, nechcem office, lebo to neviem. Naučíš sa. Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom videu našho fany zo strihu na Let's Play Global Gameplay Counter Strike Offensive. A hrá sa dneska proti Virtus Pro. Čo, prečo nehráme Garry's Mod? Vypnime gočko. Vypnime gočko, ideme hrať Garry's Mod. Si prejdi do obchodu. Kokot jebnutý, fuj. Dobre, neviem čo som stlačil. Ja som vypol monitor, čo ti jebe? To už keď Majdo je ticho, to už konec, to už má nervy naozaj. A je druhé kolo. Keď ja neviem s AK-čkom hrať. Aj mi ho daj. A do piči. Kup si vlastné. YOLO! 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 Prečo nemôžem hrať za toho bota Teru Jarikuto? Prečo? Lebo mi bereš hlášky, ty kokos. Prečo nemôžem hrať za toho bota? Drž hubu, kokos. Tak ako idú ti zo zadu? Hej, toto bol za ty kokos, ne? Hej. JAK! Si ho zabil. Ja? Jedného som zabil. Ale ja som ti chcel robiť radosť, ty bot. Do piči. Valentín, please don't speak in game. Because your microphone so stink. V živote si takto CS-ko ako ja nehral. Tak ti treba, ty had. Last window. Or leave 3. Last window a sú traja. Dead logic. Mal som to, kým si ma on neoskamoval. Ticho. Veď to bol darček za ten sex, ticho. Ja idem za Teru Jariku toho a počkám do tým skápe a zoberiem si jeho vipo. Kurva. Už tam není. Let's be hot. Maybe underground. Nice. Aby ťa pojebalo, ty kokos. Ja! What are you doing, debilek? It's okay, never mind. Chuj. Never mind, I try. Kokot. Squad ship. It's my... On the water squad. Apreciate. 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 Kurva zo zadu, kto nekrie mít zas? Teru ja. Hej do piči, je to Ačko a on si tu behá po tomto. Underpass. Kurva. Žiadne info do piči. Dobre. To tam nedám. Nikto mi, že? Chill, Majdo, chill. Chill, bože. Za to si najba. Hej, no. Zomrel. Jandremo, počúvaj ma, ty si taký krivý buzerant. Takého krivého buzeranta treba hľadať. Majo, ty si so mnou nerozprávaš? Kokot, ve tam je hneď na Ačku, ty idiot. Oh, lucky Oren. Zomrel? Daj sem to vypo. Prdele. Majo, daj mi to vypo. Počkaj, veď zober si tunak, máš druhé vypo, debil. Defuzuj, defuzuj, máš defuzky, máš? Nemám. Máš. Nemám. Majo, to buchne! Allah Akbar! Allah Akbar!
Tak si treba ty pozerať.